Vítam vás z nového videa z Fears to Phantom, som tu spoločne s Dančím. Čaute. Dobre, takže budeme hrať Fears to Phantom, Home Alone. Tuto hru som popravde videl, ale nie celú, takže uvidíme, jak to pôjde, takže dáme epizódy a môžeme ísť rovno na Home Alone. A kamo, ja len som počul, že táto hra je extrémne creepy. A no, už to ide. Dobre, Fears to Phantom, epizódy na Home Alone. July 12. Dobre. Takže I don't want to put this on, takže nechcel som to dávať na Reddit, pretože aby to nedalo nejakú, že by to nebola nazývaná fikcia. Neviem, kde mám začať. Pretože nemám dobré storytelling skills, takže ospravedlňte teda. Dobre. Hádam, že začnem. No, tak mohlo by to ísť trochu rýchlejšie. Bol stred leta, moji rodičia odišli na víkendový trip, which I meant, že som bol sám celý víkend a môj spánkový čas bol na hovno. I will sleep and get up and just about any time, takže som sa zobudil vlastne hocikedy. Dobre, tak môžeme ísť teda rovno do hry. Holy shit. 8:03, dobre, space to get up. I woke up around 6 after nap, takže som sa zobudil po 8. Znamená, že nejaký nap si dával. Holy shit, kamo. No, už to začína. Dobre, SC, dobre. Takže máma mi tu píše, nepotrebujem nič. Máš pizzu doma, takže super, mám pizzu. No need to order anything. Máš lasaňa vo fridži, takže idem sa tam teda pozrieť. Kámo, reálne. Dobre, takže pozriem sa teda do týchto rodičovskej spálne. Neviete prečo, ale zostal som. What the fuck? Tak to je akože. Čo to do riči je? Čo to do riči je? The fuck? Počkaj, ja sa idem pozrieť dole. Počkaj. What the shit, kámo, to je dosť divné, kámo, je to zvláštne. Taký nepríjemný pocit mám. Co je tu crouch? Kde si? Do riči. Dobre, takže check the fridge, lasaňa, tu sú, food was cold. Tresknuto do, jak sa to volá do riti? Neviem proste, a mikrovlnky, trapec. No, takže jedlo sa mi tu robí. Nejaký divný pán sa mi tu pozeral do riti, do okna. What the fuck, počkaj, nechcel som nakráčnuť. Čo ti dáva, kámo, takto ako luxus, kámo? A keď nebudem nič hovoriť, že nemáme žiadnu kúpeľňu, máme 2 izby. Super. Dobre, takže beriem si jedlo. Food was nice and hot, I like watching TV while I ate. Jedlo bolo dobré a teplé, rád pozerám telku, keď jem. No dobre, takže tak tu si sadnem. Kámo, what? Dobre, No, tak a sadneme teraz to si dáš. a budeme žrať. Však, kámo, čo zumiem na jedlo a čo mám ako urobiť? Však interaktuj s ním nejak. Ale to nič nerobí. Kámo, what? Dobre, kámo, tak teraz neviem reálne. Moc čo mám prečo mi to reálne nejde? Aha, ja im telku musím zapnúť, ja som dement, kámo. To som fakt, ja som teda tiež pekný trulo. Čo ti dáva, čo je toto, kámo, zase za telku? Dobre, tak jeme. What the fuck? Videl si to? Nevidel si, že tam niekto prešiel? Ja mám ty sa nevidel? Dobre, tak dožerem toto, kámo. Dobre, dožer to, kámo. Čak to ani, ja tak neviem, kámo. Tomu way, čo to je do riti? Dobre, s Bohom. Počkaj, čo? To si zo mňa robíš. Oni sú otvorené dvere? Ja som ich nenechával. Kámo, ja som sa zlakol do riti. Kámo, táto hra je, že extrém. Idem do spálne teda. Dobre, kámo, reálne, ak tam je ten typek, ja sa kámo doserem reálne.
Dori, ja sa bojím, ja sa reálne bojím. Čo ti? Ten starý. Čo ti? Kamo, no way, nejdem tam s Bohom. Nejdem tam proste, nejdem tam, kamo, nejdem tam. Zabudni. Čo ti, rabe? Rýchle úlohy s Bohom. Čo ti? Nie, ja som zabudol vypnúť telku, Doriti. Kamo, ne. No way, kamo, ja sa bojím, jak... Kámo, ja sa extrémne bojím. Prečo som nevypol tú telku? No way. Kámo, reálne, vy si neviete ani predstaviť, ja som dosratý. Ty sa pozeraj, ako jumpscare nedoríti, rýchle preč. Víš, čo som tak vysratý, kámo. Nekrauču, ty idiot. Dobre, kámo, yes, idem úlohy konečne robiť. Finally. Kámo, tebe hrabe, ja som dosratý. 12:38. I got down with... robil som si svoju úlohu do 5 hodín. Dobre. Do 5 hodín, kámo. Akože, čo si robil, Doriti? Don't stay up late to kids, I shouldn't get to hear from pal. Takže nejaká susedka sa zase bude sťažovať. Ideme spať konečne, ideme drichmať. Čo si to hovoríš, Dano? Čo hovoríš o tejto rovke? Čo si myslíš? Veľmi nádejná hra. Kamo, za mňa to dosť creepy. Veľmi dobrá hra. On sa zobudil, že potrebuje vodu. To je debil. On fakt potrebuje vodu, hej? Teraz. Kamo, čo ti dáva? Čo ti dáva? Počkaj, čo? Ja sa pozriem, nie, to je spálne, Doriti. Čo ideš? Ale tam už nikto není, kámo. Ale je tam. Čo to je? Pomoc, starý. Nechcem vodu. Zober to. Ty kokos, kto si dáva takto vodu, kámo? Vieš čo, debil. To jak piješ? Jak to piješ? Bež! Beti? Starý, akože ako piješ vodu? Ty kokos, kámo, som vysratý. Vôbec. Zabudni. Tebe hrabe. Miles, kto je u dverí? Si tam a nejaký starec sa mi no jasné. Niekto mi čumí, niekto mi ty kokos čumí do predného okienka. Do riti s touto, kamo. Musím, kamo. Nepij tú vodu do riti. Zahoď to. Sračka. Ne. No way, ideme. Cečko. A je tam. Čo ti rábe? Ty, do riti, vôbec. Chod do rici. Dobre, vôbec. Do riti. S Bohom. Kamo, akože ja som dosratý. Bez prdele. V živote som sa nebal viacej. Dement. S Bohom. Nie, otvor tie dvere, ty debil. Kamo, slepý to. Debil. Jak, click to hide. Kamo. Nejdem dole proste, nejdem. Nehrozí, fakt, nehrozí. Dement. Nehrozí. Vôbec. Ty si pod postelou. Rozbil okno? Rozbil okno. Čo ti dáva? Takže, čo mám urobiť? Počkaj, takže... On rozbil okno a zazvonil. To je, keby si s kamo vytrel riť a potom by sa vysral. Takže čo? No way, kamo. To vystrihneš. Vierka, ne, ja nezavrem nič, však už je tu mi tu, ty kokos voní. Do you hear? No, to zabudni, vôbec, nehrozí. Nejdem. Paula. Nejaká Paula, nech ide, kamo. Nech sa strčí. Kamo, ne, není to Paula. Není to proste Paula. Nehrozí, chlapče, Nehrozí. Akože zvon si koľko chceš, Paula. Akože ja tu mám nejakého Freddyho Krugera, ty kokos. Do riti. A čo, kde sa mám hajdnúť? Jasné, hajdnem sa. Akože kde? Nehrozí. Však
povedal, že teraz majú prísť policajti, serem na nich. Kamo, ne, však to... Takže... Typek, ty kokos, Freddy Krueger, ty kokos, Wolverine tam je. A dobre, super. Dobre príjemný. Tak to, akože čo mám urobiť? Čo? Akože policajti, vy ste tam spomalení do rytí. Však typek, ty kokos. Bež, nezastávajú. Ak sa mi to bugňa, jumpscare nemá niečo. Yes, koniec. Do rytí, konečne. Ty vole. No Sirus Paula, to akože nemohla si ku mne prísť, že? Kámo, to je sračka táto. Kámo, nikdy som sa nebal viac. Áno, super, ďakujem. Čo ti... Koniec? Hej. Takže žiadny No way. jumpscare, hej? Dobre. Who is he? Do you hear? No, vieš čo?